No tak som rukoval v 50. roku, 1950, som normálny na otvar narukoval do Znojmo a tam trebalo životopis napísať. A ja som napísal, že som bol v Nemecku ako učeň, som sa tam učil. No a behom 2 mesiace tak mi odvelili na Libavu. Povedali mi, že tam ideme tam pripraviť nejaké cvičenia. Tam som prišiel a tam som išiel ešte aj s puškou. Ak som tam prišiel, ak to videli, tam už boli určité ľudia tam také bohoslovci a tak mi z pušku zobrali a normálne tam dali mi robotu, hneď som tam bol 3 mesiace alebo koľko a potom mi dali do bani, do Ostravy. Tam som bol v bane, tiež len 3 mesiace. A tak som po celej Morave potom chodil, ale furt v robote. Kameňolomy, trati sme opravili, v cihelni som bol, v Hodoninoch. A boli tam takí kamaráci. Väčšinou boli to bohoslovci, faráre. A takí, čo takí už ve vojne boli. No a tak prešli. A vysvetlili vám, že prečo vás ako? Prosím? Že či vám povedali, že prečo? No a mi povedali preto, že som bol v Nemecku a že som bol v Hitlerjugend. Že ako Nemec som bol v Hitlerjugend. Ja som povedal, ja som žiadny Hitlerjugend nebol, bo ja som tam u súkromného majstra bol a tam som sa učil. Ale doma sa boli v Hitlerjugend ako tu. A u nás v Nemecku obec boli taká partaje, to bol len Deutsche Jugend, takí chlapci. No tak sa to stalo, neviem, si to sadil, prišlo dajaký hlasený, že som bol v tej Deutsche Jugend. No a toto mi robilo, že ako nebol som spoľahlivý a dali mi potom ku PTP, ku tej černí barónovce, jaký volali. To vás potom označili nejak, či? Že vás označili vás? No označili mi, no tak, že nespoľahlivý, tak mi povedali, hej. A brali mi aj sem tam do roka 2 razy, 3 razy na také vyšetrenie. Som bol v Nemecku, co som tam robil v Nemecku, som 3 roky, som sa tam učil a to mi všetko vysvetlil. No a ja nepovedal, že ste boli aj v Hitlerjugend, povedal, tam Hitlerjugend nebolo, tam musel som u majstra robiť a nedalo sa tam Hitlerjugend. Tak, no. No, tak. A s kým ste sa stretli aj, lebo v knižke, čo napísala Marta, tak píše, že ste sa stretli aj s pánom Dorníkom, s pánom farárom. No, Dorníka som ešte vtedy nepoznal, jak tu prišiel ako farár, ale on tam bol v Šerove na letisko, tam sme boli 2 roty, on bol v prvej roty, ja som bol v druhej roty. Jak tu prišiel ako kňaz, tak sme ešte prišli do reči a povedal, že on tam tiež bol. No tak sme sa poznali, a som mu povedal presne, že jeho veliteľ, jak bol, že jeho veliteľ mal aj psa a náš veliteľ bol Bartko. No povedal, hej, ja som tam tiež bol. No tak vtedy sa poznali, ako že spolu sme tam boli. No. Tak to bolo. No. A bolo to ako pre vás ťažké? Tam vlastne v tých báni a tak to bolo dosť ťažko, hej, bo to... No ale som si myslel, že sa 2 roky odslúžim a prídem domov. Hej. No ale tak to nebolo. Potom nám preložili ešte do neurčité, sme neznali, kedy prídeme domov. Hej. No tak trvalo to 3,5 roka, keď som slúžil. No tak a potom prepustili nás ako... No, tak to bolo. No tak bolo dosť ťažko, bo to furt trebalo robiť. Hej. A nič taký, že dnes nám dali. Dosť ťažkú robotu furt, kedy bolo, hej. Kamienelomy sme boli v cihelni, v takých horúčave, tie cechly tam sme museli nakladať. A zdravie slúžilo? No, zdravie slúžilo. Zdravie nemôžem povedať, slúžilo. Strava bola, nemôžem povedať, že bolo zlé, ale dosť dobrá bola strava, no tak dalo sa to vytrimať, no. Možno tie dôsledky až teraz sa ukazujú, nie? Že keď je človek... Až teraz sa ukazujú. Áno, že starší, tak potom... No a ešte potom, aj keď som prišiel do civilu, som mal problémy tu doma, hej, bo furt som robil elektrovodu a tam moje kamaráci všetko išli do cudzej robiť a mne pustili do cudzej zeme robiť, bo nebol som spoľahlivý, hej. Politicky nespravili mi furt povedali, že za to nemôžem nikde ísť aj do
do druhej zemi. No. Tak som mal pritom aj ťažkosti, ešte aj tu Áno, následne. na Slovensku, hej. No. Prepustili mi z roboty, hej. Otec sa podpísal, za to bolo všetko súvislo s tým nespolahlivým, že ma podržali. Hej. Že už potom vás direkt aj sledovali, nie? Že ste už boli tak pod drobnohľadom štátnej bezpečnosti a tak. Áno.